Už? No, teraz to berem. Toto je jediná vec, prečo robím grafiku, že vždy prvý ten výtlačok, aj keby ich bolo milión, tak každý je pre mňa prvý, ale prvýkrát, keď snímam dosku, prvá impresión je vlastne tá najdôležitejšia. Ako človek vidí prvýkrát vlastne, čo je na tom papieri, lebo na doske je vidno len kov, nevidíte žiadny obrázok. Tu vidno aj farby už. Takže vlastne taký nejaký je obťah, ale farby si samozrejme mením, kedy sa mi zachce. A dávame tam akúkoľvek. No teraz to napneme. Teraz si ukážeme, ako napíname. Máme Sololit. Hej, perfektný Sololit. Ja mám presne narezané Sololity na Exlibrisy, ktoré majú svoj tiež rozmer, pevne stanovený Svetovou federáciou, asociáciou Exlibris, FISAE. To znamená, že 150 x 210 mm musí mať papier po oreze. Hej, a Exlibris môže mať maximálnu veľkosť obrázku 130 mm, buď v obidvoch, alebo v jednej dimenzii. Takže väčší už sa nie je prípustný vôbec, absolútne. 150 mm Exlibris je nezmysel, lebo knižky bývajú niekedy ešte menšie, takže by sa nemohol do knižky vložiť. No teraz to nalepím a lepím to takýmto spôsobom, že lepiace pásky si omotám, prišiel na to po rokoch lepenia grafik, si omotám na Sololit takto. Hej, namotám to. Aby som nemusel merať každý pásik zvlášť, tak si najprv narežem šírky, potom dĺžky a aspoň na tých 10-20 papierov naraz, lebo keď tlačím náklad, dajme tomu 50 kusov na deň alebo na jeden záťah, tak aby som nemusel 100-krát trhať a rezať papiere. Nožom to odrežem z obidvoch strán. Tak a mám vlastne jednu veľkosť, teraz narežem druhú, to znamená dĺžku, šírku dĺžku, namotanú. Taký strojček by sa mohol robiť, ako keď boli niekedy kolovrátky na namotávanie priadze alebo vlny. Tak na to by sa to dalo tiež upnúť a namotať si rôzne veľkosti nastaviť a rýchlo by sa namotalo klopko na tisíce rovnaký dĺžok a bolo by sa to perfektne tlačiť. Ale toto je zároveň aj meditácia a oddych pri veci, ktorá je dôležitejšia, pri farbení a pri vytieraní, tam sa už treba sústrediť. Toto je vlastne oddych. Takisto ako keď otrhávate potom pásku po orezaní grafik, sa ponálem jak idiot a potom sa to nedá. Sprostosť, tak toto robí. No, takže teraz špongia, voda, nesmie to byť príliš mokré. Samozrejme. Vždy lepím dlhšiu stranu pred kratšou. Má svoj zmysel, nalepíte dve kratšie strany, dlhšia sa vám zvlní, urobí sa vám bublina, teda vlna a ste v keľu. Potom tú vlnu nevyrovnáte už nikdy. Nechtom vytlačíme vzduch medzi páskou a doskou. Keď tam necháte vzduch, vznikne bublina, páska odskočí, môžete to vyhodiť a keď vám to vyschne krivé, tak to musíte znovu namočiť. Čož je robota, zase 2 hodiny stratíte len znovu napínaním jedného obrázku. A tak toto máte istotu. Každá páska lepí ináč, najlepšie lepia tmavé, to znamená tieto pásky. Tie, čo sú svetlo žlté alebo až do biela, tak tie nelepia vôbec, lebo majú buď málo gleja na sebe, alebo takmer vôbec žiadny. No a to je na nič, to vám neudrží žiadnu vec. Ten papier, ktorý používame na grafiku, je pevný, je robený z handier, to znamená z čistej bavlny, takzvaný rag paper. No a na ten má obrovskú silu pnutia. Túto dosku ohne pri sušení do luku až. To znamená, že keď ste mali dosku veľkú A2, 50 na 70, tak vám ju tak zohne ako bubon,
Papier je silnejší než to drevo. A tá páska to musí udržať. Keď to neudrží, tak sa utrhne, praskne. Znamená, táto páska je perfektná. No a teraz tento obrázok zavesím na stojan. Toto je stojan perfektný, na ktorý mi vojde okolo, toto mi vojde oboj strane, keď lepím, asi 80 x 4, 320 obrázkov sa tu zmestí, to za deň alebo za 2 nevytlačíte nikdy. Za deň maximálne tých 50-60. Takže asi takto vytlačíte jeden obrázok. Farby olejové, tlačiarenské alebo hĺbkotlačové, menitlačové, keď si ich zoženete niekde. Najlepšie sú šarbonely, ale ja tlačím najradšej s offsetovými farbami, ktoré primiešavam ešte s inými. A ľanovým olejom si to riedime, tak si to naplníte do kvapkátka, ktoré perfektne môžete dávkovať. To nie z fľaše, ale z kapátka nejakého, z dávkovača. Tak, neviem prečo tu nehrá zase hudba. Ďakujem za pozornosť, pokračujte.